Dobre, čaute všetci a chcem povedať niečo o mojej súťaži, o tom, ako to prebiehalo, ako to dopadlo. V prvom rade vám chcem poďakovať za všetky hlasy, ktoré ste mi dali, alebo za hlasy proste, ktoré ste mi zohnali od vašich známych priateľov alebo čokoľvek. Takže v prvom rade veľká vďaka za to, že ste ma podporili a že ste proste boli so mnou. Prvá vec, ktorú vám chcem povedať, je, že som vyhral teda prvú cenu. A ten obrázok, ktorý som použil, ktorý som mal, je hľa tu. A proste to je taký diplom, ktorý som dostal včera aj s prvou cenou, tak sa veľmi teším a som veľmi vďačný za to, že ste boli súčasťou toho a vlastne tá prvá cena teda bol iPhone 6 a tu je krásny lesklý úplne ešte zabalený. Bol som si preňho včera si ho vyzdvihnúť a proste tak mi ho dali do ruky, nech sa páči, gratulujeme, podpíšte nám odozdanie ceny a bol to naozaj super pocit. Vďaka tomu, že ste ma podporili, som teda mohol byť prvý a vyhrať prvé miesto, to je super. No a niektorí ste sa možno opýtali, že na čo Domino chce vyhrať iPhone 6, keď už jeden má. Na čo sú mu dva? Bude takto telefonovať s dvomi, alebo ich spojiť dokopy lepiacou páskou, bude mať iPhone 12, alebo proste, že čo s tým chcem robiť? Možno si povedal, že možno si to chce zarobiť 500 eur. Teraz vám poviem teda tú druhú dobrú správu a to je také malé tajomstvo, ktoré som mal. A to malé tajomstvo bolo že som si povedal, že keď vyhrám čokoľvek, ešte skôr než som prišiel do tej súťaže, že čokoľvek vyhrám, takže to chcem dať môjmu kamarátovi k narodeninám, lebo on mal narodeniny prvého a prvého bolo aj vyhodnotenie, tak som si povedal, že to bolo strašne super, keby som mu ten darček teda dal k narodeninám. A to aj idem spraviť, teda dnes večer alebo po obede a veľmi sa teším, ako sa zatvári. Druhý dôvod, prečo som sa rozhodol, že mu ho dám, je, že asi pred 10 rokmi on mi dal tento jeho prvý iPod, ktorý si kúpil a on mi ho dal, jeho prvý iPod a môj prvý. Spravím to takým spôsobom, že teraz zoberiem iPhone a zoberiem igelitku a on úplne nič nebude tušiť, aj keď vie, že niečo mu chcem dať na narodeniny. Proste šupnem to len čisto do igelitky a takto to zabalím a poviem mu to takto dám všetko. A však narodením toto by sa ti malo páčiť. Je to docela dobrý dáček a určite to bude sranda. Každopádne vám chcem úplne poďakovať, že ste ma podporili v tejto súťaži, ktorú som robil prvýkrát. Počas tejto súťaže som sa naučil pár zaujímavých vecí a jedna bola tá, že som zistil, že ľudia komunikujú na Facebooku oveľa viac ako doteraz. A taktiež som zistil, že s niektorými ľuďmi si môžem písať, hoci sú moji priatelia a nikdy sme si predtým nepísali. Tak sme si teraz začali písať a to bolo strašne super, lebo mám tam veľa priateľov a niekedy som sa cítil takto, že ja to nevyhrám. Yes, už sú tam hlasy, už to ide dobre. Takže bol to taký proces, bolo to veľmi zaujímavé. Nevždy som sa cítil úplne na koni, ale väčšinou vďaka tých vašich hlasov a to išlo dobre a tá súťaž naozaj vypálila úplne super. Takže chcem ešte raz všetkým poďakovať a dúfam, že sa vám páčilo.